jaký je? Začalo je zlyhávať srdce, ale nebojte sa, už je to v poriadku. Stále ti to nedochádza? Že ťa mám rada? Môžete ma, čo ja viem, aj zabiť, ale nič iné vám nepoviem. Ja som nevinný. Kristýna má nového frajera, tvojho milovaného Patrika. Je to pravda. Áno, je to pravda. A to hovoríš len tak? Bez kúska hanby? Milujem ho. Nevinný. Dnes o 20:30 na Wow.